A budeme bez bejt. Aha, Kubo to nemá rýš. Chlapci, nie, dajte. No poďte, poďte, pripojte. Kto to blokuje? Osem. Maťo, poďem! Nie, osem, ešte dva tam ostali. Maťo! Či nie? Hej, počkaj, traje, šesť. Hej, šesť. Pozeraj. Ale rám do tých. Tady, choď. Tady, o to, tady, o to, tady, dozadu. Choď, pojďme, parabajku. Parabajku. Ničíme prekážky. Necháme to zabiť. Ja nechcem, aby sme my vyhrali, keď budeme iba, že top 2. Nie, ja chcem, aby oni radšej vyhrali. Nie, ja by sa... Vy sa... Nás prejujte po tom mŕtvolu a nech nás zabijú. Čiže my to spolu vyhráme. No však my sa zabijeme na tom, keď sa na konci zabijeme, tam nemôžeme dostať bam. Robili sme, že bez backpacku. Ticho! Ideme ich zabiť. Nezabijajte našich, pamätajte si. Nie, chlapci, pomstite ma. Ja mám ping. What? Aha. Ja mám 113. Poďte, ja vám verím. Sí señor, yo soy de rancho. Soy de Bogotá, caballo. Soy nacido y criado en el monte. En barrancos y brechas, me levanto.